Je piatok, 13. november, pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. Premiérka Ana Brnabičová bola dnes so spolupracovníkmi na návšteve v Republike Srbskej, kde sa spolu s vysokými predstaviteľmi tohto politického útvaru zúčastnila na otvorení Domu kultúry v Novej Topole, ktorého výstavbu podporila srbská vláda vo výške 250 000 eur. Otvorenia sa zúčastnil aj srbský člen predsedníctva Bosny a Hercegoviny Milorad Dodik, predsednička Republiky Srbskej Željka Cvijanovičová a premiér Radovan Viškovič. Premiérka Brnabičová uviedla, že rokovali aj o spoločných infraštruktúrnych projektoch a že občania Republiky Srbskej naďalej môžu rátať s hospodárskou podporou Srbska. Epidemiológ a člen krízového štábu Predrag Kon pre televíziu Nova S uviedol, že lekárska časť štábu Ane Brnabičovej navrhla, aby sa skrátila pracovná doba klubov a zdôraznil, že toto opatrenie je naozaj nevyhnutné preto, aby sa predišlo ešte väčšiemu šíreniu nákazy koronavírusu. Predsednička vlády požiadala o čas, aby o tomto so svojím tímom pouvažovala. Kon sa zmienil aj o oznámení prezidenta Vučiča ohľadom kúpy vakcíny a povedal, že priority sú určené, ale že štáb nemá dostatok času, aby vypracoval plán vakcinácie. Republikové zhromaždenie včera prijalo zmeny zákona o ochrane obyvateľstva pred infekčnými chorobami, kde sa píše, že minister zdravotníctva môže vydať príkaz o záväznej vakcinácii všetkých obyvateľov. Pozrieme sa na konkrétne čísla zo stránky COVID-19.rs. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 14 116 ľudí, z nich 3 499 malo pozitívne výsledky. Všimneme si bližšie Vojvodinu. Laboratória vo Vojvodine včera evidovali 577 nových prípadov nakazenia koronavírusom, najviac v Novom Sade, a to 219, oznámil dnes Pokrajinský ústav verejného zdravia. Ten epidemiologickú situáciu na území pokrajiny hodnotí ako mimoriadne ťažkú. Vo Vojvodine je momentálne takmer 6 tisíc nakazených a z nich tisícka bola zaevidovaná len za posledné 2 dni. Najťažšia situácia je okrem Nového Sadu aj v Pančeve, Bačkej Palanke, Zreňanine a Sriemskej Mitrovici. Počas víkendu si pripomíname 60 rokov od založenia Národného parku Frušká hora a pri tej príležitosti sa od nedele 15. novembra spustí akcia, v rámci ktorej sa postupne v tomto parku vysadí 60 000 sadeníc, z toho 50 500 sadeníc duba a 9 500 sadeníc topoľa. Toto zalesňovanie by sa malo realizovať v súlade s epidemiologickou situáciou v období od konca vegetácie v roku 2020 do začiatku nového vegetačného obdobia v roku 2021. Vedúci Národného parku vyzývajú všetkých občanov, ktorí majú záujem, aby sa zapojili. Treba však predtým vyplniť prihlášku, ktorá je zverejnená na webovej stránke Národného parku. Hlavným cieľom akcie je omladiť 52 hektárov lesov Fruškej hory a prispieť tým k zvýšeniu všeobecného zalesovania Vojvodiny. V Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov bola včera otvorená netradičná výstava inzitného umenia. Jej názov je Inzita ako ochrankyňa identity vojvodinských Slovákov a na príprave sa okrem ústavu podieľalo aj občianske združenie Naiva Art Kult z Kovačice. V úvode sa prihovoril riaditeľ Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov Vladimír Francisty a predstavitelia združenia Naiva Art Kult. Na výstave si návštevníci môžu pozrieť obrazy známych inzitných maliarov Zuzany Chalúbkovej, Anny Čížikovej, Evy Husárikovej, Kataríny Kadlečíkovej, Jána Žolnaja a Savu Stojkova a vystavené sú tu aj trojrozmerné exponáty tradičný ľudový odev. Výstava bude otvorená do konca novembra, a to v pondelok až piatok od 9. do 15. hodiny. Verejnokomunálny podnik Čistoťa Stará Pazova je po všetkých stránkach pripravený na zimnú službu a na prvý sneh. Celá mechanizácia a vozový park prešli kontrolou a podľa slov vedúceho zimnej služby Zorana Kostiča k dispozícii majú 5 nákladných aut, z toho 4 s pluhmi a zariadením na posypovanie, jeden len na posypovanie, a pripravené sú aj ďalšie stroje, 2 stredné traktory s pluhmi a posypovačmi a jeden menší traktor. Naplánované sú už aj pracovné služby, týmy sú zostavené a hneď ako nastane potreba, sú pripravení výjsť do terénu. V podniku Čistoťa majú momentálne v zásobe 100 tón soli a štrku a na starosti majú lokálne cesty v celej staropazovskej obci a tiež príjazdové cesty k domovom zdravia, školám, škôlkam aj priestory pred verejnými inštitúciami.
Ešte v závere pred víkendom prihovorí sa vám staropazovský evanjelický farár, priblíži tie najaktuálnejšie veci týkajúce sa cirkevného života a ponúkne aj zaujímavé nové vydania rôznych publikácií. Milovaní v Pánu, chcem do vašej pozornosti dať aj literatúru a nástenný kalendár, ktorý vyšiel a ktorý máme tu u nás na fare. Pán pokladník je tu na každý pondelok a štvrtok a od 1. decembra aj každý deň od 9. do 2. hodiny, s tým, že vo štvrtok aj pred biblickou hodinou, teda tí, ktorí ráno nemôžu prísť, tak od 5. do 6. hodine po obede. Okrem kalendára tiež vás prosíme, aby ste sa predplatili na evanjelický hlásnik. Na celý rok myslím, že je 500 dinárov. Je to náš mesačník, z ktorého sa dozvediete aj o iných cirkevných zboroch a najmä môžete čerpať duchovnú posilu do týchto zvláštnych našich dní, v ktorých žijeme. Okrem toho máme aj ročenku. Je to nádherná kniha, historická pamiatka každý rok, a to z každého cirkevného zboru, správy, opísané všetko, čo sa tam dialo, teda to najdôležitejšie, veľa fotografií. Tohto roku je tu nádherný dlhší článok aj o oslave 250 rokov príchodu založeniu Slovenského evanjelického cirkevného zboru v Starej Pazove. A mnohé iné veci sú tu na správy zo synody, kalendár, obrázková príloha, duchovné zamyslenia, básne a podobne. Elektrodistribúcia oznamuje užívateľom elektrickej energie v Starej Pazove, že v pondelok 16. novembra budú kvôli prácam na elektrosieti bez elektrickej energie v čase od 10. do 10.30 užívateľia v ulici Zmáje Jovina od ulice Bráte Barnák po ulicu Branka Radičeviča. Derby zápasov 17. kola Srbskej ligy Vojvodina sa odohrá v Starej Pazove v nedeľu, kedy futbalisti Jednoty privítajú súperov Dunaja zo Starých Bánoviec. Futbalisti z Omladinca odohrajú zápas v Báčkej Palanke proti mužstvu OFK Starý Grad. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec sa v 8. kole basketbalovej ligy Srbska v sobotu v hale Park v Starej Pazove odohrajú zápas proti skupine Kolubara z Lazarevca. Volejbalisti Jednoty v 7. kole 1. ligy Srbska na svojom teréne privítajú hostí z Leskovca, konkrétne hrať budú proti Dubočici. Ženy volejbalistky sú aj naďalej na nútenej pauze, pretože u niektorých hráčok bol potvrdený koronavírus. Meteorológovia sľubujú príjemný víkend, po obidva dni polooblačno, viac slnka, menej oblačných intervalov a teploty v rozmedzi 3-4 stupne až 13 až 14. Čo sa týka vetra, počas celého víkendu slabo zafúka z východu. Ešte pohľad do kalendára s menami, kto v týchto dňoch oslavuje meniny. Dnes je to Ľutobor, zajtra Mláden a v nedeľu dámy Irma a Klementína. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.